Vítaj pri poslednej časti Nebuď mumloš. Dnes si povieme o tom, že mýliť sa je ľudské a že by sme sa nemali brať až tak vážne. Poďme na to. Neviem ako ty, ale ja si často všímam rečníkov, ktorí pôsobia takým tým prehnane vážnym dojmom. A to aj v prípade, kedy to naozaj nie je potrebné. Zbytočne si to komplikujú, pretože ak sú raz vážni, nemôžu byť uvoľnení. Byť vážny znamená neprejavovať navonok svoj vnútorný stav. Byť vážny nie je ale vôbec prirodzené a ľudí to podvedome odpudzuje. Je to pre nich nepríjemné. Normálne je usmievať sa, pôsobiť milo a sem tam povedať alebo urobiť niečo vtipné. A nie len, že je to normálne, je to pre ľudí príťažlivé a sympatické. Ľudia sa chcú cítiť príjemne. Neviem ako ty, ale ja sa teda veľmi príjemne necítim, ak na mňa rozpráva niekto s úplne vážnou tvárou. A teraz ti poviem druhý problém, ktorý vyplýva z vážneho prejavu. Predstav si, že sa snažíš o maximálne vážny prejav, no zrazu sa pomýliš a povieš nejakú hlúposť. Ako sa asi budeš cítiť? No zle. Bude to pre teba nepríjemné, pretože sa celý čas tak veľmi snažíš byť za vážneho a zrazu si to takto sám pokazil. Ak si v hraní vážneho fakt dobrý, ale to teraz neber ako kompliment, budeš pokračovať rovnako vážnou tvárou, ako by sa nič nestalo. Lenže opäť, to je neprirodzené. A publikum to samozrejme vníma. Ak tá situácia raz bola vtipná, prirodzené je sa na tom zasmiať. Nesmie sa brať príliš vážne. V opačnom prípade si to zbytočne komplikuješ a budeš druhým na smiech. Pretože oni vedia, že aj ty si len obyčajný človek. A človek má predsa emócie. Nie sme stroje. Preto sa neboj prejaviť ich. Tak si to zhrňme. Poprvé, ľudia sa chcú cítiť príjemne. Umožni im to. Po druhé, buď prirodzený. Buď milý. Neber sa príliš vážne. A to aj v prípade, že máš 10 titulov pred menom a 10 za ním. Všetci sme ľudia. On, ona, ty a ja. Ďakujem, že si sa dopozeral až sem. Ak ťa moje videá bavili a niečo sa na teba pritom aj nalepilo, som nesmierne rád. Ak potrebuješ s niečím poradiť či pomôcť, napíš mi. Maj sa pekne a nezabúdaj na to najdôležitejšie. Nebuď mumloš! Čau! Som veľmi rád a pomýlil som si text, ale to nevadí, prídem ešte raz. Vítame v našich radoch nových študentov. Emil si mám toto zavolal ako taký príklad, na ukazku a myslím sme na to. Vieš čo, normálne keď sa navodím do toho, až sa mi hlava roztočí. No lebo dýchaš veľa. Prepáč. Mám ešte niečo povedať? Bolo to zrozumiteľné, však takto sme sa to učili. Emil, povedz ty. Si vdýchol fúzi. Naučil som sa intonovať, artikulovať a mnohé techniky, vďaka ktorým aj vy môžete byť lepší už dnes. A preto neváhajte a objednávajte. Tento kurz získate zadarmo, ak si ho objednáte 10 krát predtým a zaplatíte ho aspoň 30 krát, Boha vášho ďakujem, až sa mi z toho fúzy odlepujú, čo? Dobre, nie? Takto je to prirodzené však. Teda poviem vám, tento kurz, to je taká kravina, ja musím lepiť fúzi, ako v živote, ani mi to nejde odlepiť, pozri sa, až to tam tak drží, že to môže sa na to prať celé.